Ahojte, máme na trhu znovu novinku, ktorá sa volá olejček Chi. Je to v podstate taká staronová novinka, ja som naň veľmi dlho čakala. Obsahuje rôzne liečivé bylinky, používa sa pri problémoch s upchatým nosom, čiže uvoľňuje nos a volá sa aj olejček Chi. Prečo Chi? Chi je vlastne energia, ktorá ako prvá vchádza do nosa, čiže cez nos sa rozvádza do celého tela. Energia Chi v čínskej medicíne je vlastne aj znakom dlhovekosti. Tento olejček môžete kľudne používať aj do difuzéra, uľahčuje dýchanie, hlavne v tomto období, v období prechladnutia, pri upchatom nose je výborná pomôcka. Ako sa používa? Môžete ho používať 3-krát denne, kvapnete si na prst a dáte si, tuto pri nose sú dve jamky, sú to vlastne akupresúrne body, ktoré pomáhajú zlepšovať dýchanie, čiže naniesiete si ho sem na tieto jamky, môžete krúživými pohybmi masírovať minútku, môžete si ho dať kľudne aj pod nos, pretože aj tuto je dráha, kde sa nanášajú rôzne olejčeky, ktoré zlepšujú dýchanie. Takisto sa môže dať aj za uši, tam sú takisto jamky, čiže tam sú tiež akupresúrne body, tlakové body. Masážny olejček obsahuje olej z čajovníka, obsahuje olej z levandule, obsahuje olej z hroznových jadierok, eukalyptový olej, olej z mety piepornej. Všetky tieto bylinky pomáhajú zlepšovať dýchanie. Tento olejček môžete použiť, môžete si ho dať aj sem do stredu na hrudník. 1 kvapôčka stačí. Pri bolesti hlavy môžete tiež dávať sem na tieto body. Takže určite vyskúšajte, za mňa topka. Fakt som veľmi, veľmi rada, že konečne sa dostal znova na trh. Keď budete potrebovať nejaké informácie o energii či alebo o olejčeku, alebo o akomkoľvek produkte, kľudne sa môžete na nás obrátiť.